priaznivci a fanúšikovia imaginácií. Ja som Ariadna, vzdušná akrobatka z Košic a to sú naše študentky. Každý rok účinkujem v imagináciách, veľa mi imaginácie dali a budeme veľmi radi, ak budú i tohto roku, aj budúci rok. Ja sa teraz idem zúčastniť súťaže v USA, takže keď sa vrátim, tak budem rada v imagináciách účinkovať pre ich realizáciu, však je potrebné vyzbierať nejaké peniažky, tak preto vás prosíme, podporte imaginácie!